Dobrý deň, mojím dnešným hostom je Marek Mucha, ako ti vravia v bulvári mladý kňaz z Rajca. Nie si tu iba preto, že verejnosť trošku spoznala tvoj pomerne dramatický príbeh. My sa poznáme dávnejšie a vedel som dokonca o tvojej diagnoze skôr, ako začala veľká zbierka na Donio. Je dôležité asi na úvod povedať, že ty si bol v aktívnej pastoračnej službe, bol si katolickým farárom, skoro evanjelickým. Áno, ale otvorené srdce aj pre bratov evanjelikov, pre každého. Bol si v aktívnej službe na severe Slovenska a tvoja diagnóza sa začala vlastne zhoršovať. Ona sa neobjavila náhle. Prosím ťa, odkedy vlastne, Marek, vieš, že máš rakovinu? Samozrejme, že nie je to taká nová vec, ktorá ma teraz nejako postihla, že ja som už zápasím s touto, ako jedna kamoška hovorí, že to je taká moja kamoška, s ktorou teda mám zápasiť, alebo s ktorou v podstate sa učím žiť. Tak to je zhruba od nejakého... Tvoju rakovinu nazývaš tvoja kamoška? Akože niekedy, keď mám takú slabšiu chvíľu, alebo že keď tak pozitívne sa dokážem pozrieť možno, že aj na túto oblasť, tak akože poviem, že to je niekto, kto je, alebo niečo, čo je súčasťou toho môjho života, tak jedna z takých ciest, ktorú som si povedal, že ktorú potrebujem ako riešiť, je to, že desenzibilizovať to, že nebrať to až tak strašne vážne a že áno, rozumiem, že to je vážna vec, ale určite mi pomáha tomu, to, že teraz budem tomu robiť nejaký, ja neviem, dramatizovať to, alebo proste, že stále vnímať iba tie zlé veci okolo toho, ale že aj tie možnosti, ktoré poskytuje tá choroba, alebo aj teda tento zápas. Čiže je to od nejakého 2017, mi to zistili, povedali, že už som musel mať dlhšie. Ja som už dlhšie vedel, že ma nejak tá pravá strana bolí, ale tak akože nejak som to povedal, že veď pre pána kráľa, koľko nás čo bolí, no veď ja neviem, tam ťa trošku bolí, ja neviem, nejaký nerv alebo niečo podobné. Takže ja som tomu nedával nejakú váhu. Až potom, keď teda naozaj, že to nabralo tak akože vážnejšie nejaké tie dôsledky, že som fakt musel potom vyhľadať už lekára, aj keď som aj predtým hľadal lekára, ktorému som teda hovoril, alebo som hľadal, že čo ma tak môže pobolievať, ale nevedeli mi nájsť nič. Až teda potom dokonca pri tej operácii, mysleli, že to je slepé črevo, tak vtedy to zistili, že tam sa jedná o nejaký už nádor, ktorý tam bol dosť veľký a teda, že to museli zobrať aj teraz s tým slepým črevom, aj to okolie, aj to hrubé črevo, aj časť tenkého čreva. Takže... No, my sme to okrem iného aj preto, lebo ty sám si vlastne začal poukazovať, v akom stave je slovenské zdravotníctvo, pretože tí, ktorí to možno ešte nevedia, tak ty si musel vlastne požiadať verejnosť o finančnú pomoc, o finančnú zbierku, pretože slovenské poisťovne nie sú schopné vlastne uhrádzať takýto liek, ktorý existuje, lebo treba povedať, že na tvoju diagnózu vlastne dnes existuje liečba. Ale skús to vysvetliť. Možno ja samozrejme vychádzam z vecí, ktoré tiež mám teda od lekárov, alebo teda od ľudí, ktorí ma sprevádzajú, ktorí ma tá liečia. A teda, že problém je ten, že u tejto formy, a samozrejme, že toto je raritná forma rakoviny, na ňu sa omnoho ten výskum, alebo teda, že tieto raritné formy si žiadajú akoby, že nie sú také štandardné a teda ten hľadanie nejakých riešení u týchto foriem je akoby, že komplikovaný, hej? Lebo nemáš takú také veľké množstvo ľudí, podľa ktorých by si vedel, ja neviem, že určiť, že čo... ako neviem, rakoviny hrubého čreva alebo rakoviny, ja neviem, nejakých prsníkov alebo podobne, kde tých rakovín je veľmi veľa a potom sa o mnoho ľahšie dajú hľadať nejaké možno liečebné postupy, ktoré ale samozrejme nemusia vždy fungovať. Ale u týchto takých raritných prípadov to je tak, že oni ani nemajú s tým skúsenosť. Na Slovensku máme možno, že iba pár takých prípadov, ako som ja. A poznáte sa medzi sebou? Nie, vôbec nie. Ktorí možno, že majú nejaký podobný taký, že mucinózny karcinom, alebo tak. Niektorí lekári povedali, s tým sa ešte nestretli. Veď si zober, že si ma sám privítal s tým, že dobre vyzeráš, alebo tak. No v podstate to na mne akoby, že nie je ani nejako znať. Čiže ja sa aj celkom, že
by som povedal, že dobre cítim v tomto zmysle. A teda z toho vychádza to, že na túto moju formu, tohto mucinózneho karcinómu, tak liečba v podstate nebola. Až potom, keď sme zisťovali aj v Čechách a podobne, kde sme dali urobiť genetickú analýzu potom tohto nádoru, tak zistili, že by už na tento typ, na tú mutáciu, ktorú ja mám, že by už teda existuje už nejaká liečba, ktorá sa už teda dáva a že by mohla mať teda nejaké pozitívne výsledky. No. Čiže samozrejme, že poisťovne na túto formu to nepreplácajú. Keby som mal ten prvotný nádor v pľúcach a potom niekde inde, tak to by sa preplácalo, keď to je opačne, že ja to mám niekde inde, až potom neskôr máme aj teda nejaké metastázy v pľúcach, tak na to v podstate akože tá liečba sa A to vysvetlenie si dostal? Z poisťovní? Áno. No. V podstate s nimi ani ako neprebieha nejaká, že z mojej strany komunikácia. No samozrejme, že lekári proste povedia, že sa to neprepláca. To je celé, čo vám k tomu povedia. Čiže pre nich tým, že sa ti metastázy urobili v zlom poradí, vlastne už to nie je zaujímavé, hej, na preplácanie. Nazvime to, ja si to takto nejako vysvetľujem, snažím si to v hlave nejako takto upratať, že asi takto to funguje a teda ja si hovorím, že dobre, tak keď teda mi to neposkytuje teda tá cesta nejakých zdravotných poistení, tak skúsim nejako inak. Lenže odpoveď bola taká, respektíve tá realita bola taká, že tá liečba vychádzala naozaj, že 7 000 alebo vychádza takýto balík, ktorý pri mojom príjme, ktorý pri, ja neviem, nejakých prostriedkoch, ktoré môžu mať našporené, je úplne, že nepredstaviteľné. Tak tu máš farársky plat, treba to povedať. Tak to je, nemusíš povedať koľko, ale vedia si to možno ľudia. 700 eur mám plat. V čistom alebo v hrubom? To je v čistom, áno. To je v čistom, hej? Áno. No to nás zvyšovali, myslím. Tak, no, ale stalo sa niečo, čo si podľa mňa ty úplne neočakával, lebo išiel si do spolupráce s Doniom. To bolo celé také vtipné, pretože ja som taký akože realista. A si hovorím, že proste, veď dobre, že poznáme sa s ľuďmi, s viacerými ľuďmi, s mnohými ľuďmi sa poznám, ale že dobre, že keby sa jednalo, čo ja viem, že potrebujeme 20 000, tak si poviem, že dobre, že tak poďme osloviť ľudí, alebo že oslovíme mojich priateľov, alebo proste nejakých ľudí, ktorí by teda vedeli nám podporiť. Ale proste keď sa jedná, že o takýto obrovské peniaze, ktoré ako mesačne potrebujem na nejakú liečbu. Lebo tá suma, ktorá si povedal, aby to bolo jasné, že to je to, čo to stojí mesačne vlastne. Áno, to je mesačný akože nejaký balík, ktorý takto by som potreboval, tak ja si hovorím, že proste to nie je možné. Akože ja nemôžem akože teraz vyšťaviť rodinu, vyšťaviť v podstate celé moje okolie, že proste pomôžte mi s neistými výsledkami. Akože ja nemôžem povedať, že teraz mi dajú nejaký zázračný liek a že proste výsledok je taký, že budem poskakovať, že som vyliečený. Čiže všetko je to také, by som povedal, že otázne, že či to zaberie, či to má zmysel. A teraz akože človek sa na tom vyšťaví a nakoniec, ja neviem, ten výsledok nemusí byť vôbec žiaden. Alebo teda, že to naozaj zaberie. Ja proste pri týchto chorobách to je tak, že stále visíte v podstate vo vzduchu. Marek, ale čo si myslíš o tom, že poisťovňa vlastne neuverila, lebo neinvestoval do teba, ale tisíce ľudí, ktorí prispeli na tvoju liečbu, tomu vlastne uverili. A uverili tomu, že je dôležité, aby si tú liečbu mal. I pre mňa je to také stretnutie s takým, že aj zázrakom. Ja som aj veľakrát oslovil tých ľudí, že ako zázrační priatelia, alebo proste, že je to také stretnutie s veľkou takou dobrotou a s niečím krásnym, takým človečenstvom. Lebo ja som z toho taký dotknutý, že tí ľudia, a mnohí, ktorí ma nepoznajú, dokonca aj ľudia, ktorí nie sú možno ani katolíci, ani veriaci, alebo vôbec, že z rôzneho takého spektra ľudí sa rozhodli urobiť niečo dobré proste pre jedného chalana alebo pre jedného muža, ktorý má nejaký životný zápas. A to je niečo krásne alebo niečo dobré. Ja samozrejme môžem povedať, že
som vďačný poistením za všetky liečby, ktoré mi v živote akože, ja neviem, preplatili a podobne. Neviem, nakoľko si môžeme robiť nejaký nárok, že teraz, ja neviem, na mňa musíte teraz, ja neviem, nemusíte niečo zaplatiť, nejakú liečbu, neviem proste, ako to funguje v tom zdravotníctve a v tom systéme na Slovensku. Myslím si, že nie je to najlepšie, alebo že zdá sa to niekedy akoby, že také nespravodlivé, alebo už neviem. No hlavne to, že sa mi to tak javí, že akoby na tie zisky pre tie poisťovne, na ten proste kapitál je, ale že pre tých pacientov, ktorí nakoniec reálne potrebujú tú pomoc, alebo že keby si išiel pozrieť na onkológiu, že koľko tam ľudí sedí, tie stovky ľudí, ktorí každý deň, aj 400 ľudí, ktorí v podstate akože musí byť odobrať tá krv, ktorí musia tam brať tú liečbu. To sú obrovitánske množstvo ľudí. A teda, že títo ľudia naozaj, že v takejto situácii ešte zažívajú v podstate to, že v podstate musia pomaly zháňať, že kde by na to zohnali prostriedky, alebo že tak to je ako... Ale ty si bol roky vlastne na opačnej strane, chodil si ty ako kňaz, je to z povahy tvojho povolania za ľuďmi, ktorí sú častokrát aj v nemocniciach, imobilní. Podľa mňa určite si mal aj onkologických a nie jedného. Čo to vlastne s tebou urobí, keď zrazu sa ocitneš na druhej strane, že ty si človek, za ktorým by mal vlastne niekto podľa náplne tvojej práce vlastne chodiť a hovoriť ti, že Marek, ale bude to v poriadku, neboj sa, zvládneme to, pomodlíme sa spolu. Lebo to je veľmi ako veľká zmena. Áno, je to taká otočka, ako keď v tom evanjeliom príbehu, nie o tom Samaritánovi, že ten Samaritán, ktorý preukazuje milosrdenstvo tomu človekovi, ktorý bol dobitý a podobne. A ja som sa vždy stotožňoval s tým Samaritánom, hej, že som bol ten, ktorý, ja neviem, navštevoval starých, ktorý pozbudzoval rodiny v ťažkostiach, ja neviem, v komplikovaných životných situáciách, alebo naozaj aj ľudí, ktorí prechádzali práve nejakými onkologickými vecami, aj keď neviem, že či pritom nejaké slova sú potrebné, ale minimálne to, že som im mohol ako kňaz poslúžiť, alebo svoju prítomnosťou, alebo tak. No a zrazu tá situácia je úplne že otočená. A že na tom mieste toho Samaritána stoja v tomto prípade tí ľudia. Dokonca tí ľudia, ktorým som možno, že aj sám niekedy v živote akoby poslúžil. A že zrazu sú oni tí, ktorí má, ako to v tom písme, že ho naložil na to, že nalial mu na rany olej a že ho vyložil na dobytča alebo na to osliadko, že ho proste zaviezol do toho hostinca, tam sa o neho staral a podobne. A že oni sú teraz práve tí, ktorí si ma naložia, ktorí proste, ja neviem, mi donesú nejaký krém, alebo mi proste, ja neviem, prídu za mnou, že ako ti je, alebo nie, že ako ti je, proste len tak, že proste iba chcem, aby si vedel o tom, že na teba myslím, alebo tak. A čo tí, ktorí ťa napríklad aj kritizovali, alebo nemali radi tvoj prístup k ľuďom, alebo dokonca aj tvoje teologické vystúpenie, lebo ty patríš vlastne k tej generácii kňazov katolíckych, ktorí boli trošku troublemakeri, aj pre cirkevné vedenie. Zmenil sa ten pohľad teraz? Aj tvojich nadriadených napríklad? Ďakujeme, že ste dopozerali až sem. Celý rozhovor, ako aj ďalší obsah nájdete na našom Hero.hrn. Za vašu podporu vám ďakujeme.